Čaute ľudia, ja vás zdravím pri dnešnom vlogu. Som tu zasa v záhrade pri slivkoch. Tak vyzerá originál slivka. No, takže ten prvý vlog, čo som točil, to bol taký, neviem, či sa vám páčil, ale asi nie. Ale budem sa už snažiť viac s týmto mobilkom točiť. Ja sa snažím podliesť. Dneska mám aj krásne počasie. Dúfam, že ma aj vidieť, keď je také slnce. Ale budem sa viacej snažiť vydávať vlogy. Let's play ma ani tak nebavia. Minecraft takto. Iba go nejakým špeciálnym, napríklad stovky alebo tak nejak, keď bude, možno sa budem viac snažiť. Tu nám máme prhľavu, pozdravte. Takže prhľava, diváci, prhľava, ja. No, väčšinou to budem točiť asi tieto vlogy. Ostatné budem točiť doma v izbe. Asi týždeň, nie, teraz už zajtra vyjde vlog z mojej izby, kde mám svoj mikrofonis. Tu mám zasa červené trička, ako môžete vidieť. Si všimte, v každom vlogu mám toto tričko červenú. Takže čo som toto našiel? Melinera. Tako tá doktorská ona. To, čo sa im odráža svetlo, tak to si dajú na čelo. A tu je asi z toho ostatok. To vyzerá lepšie. Skúsime. Padá to. To je tiež dačo také. To už sa rozpadá na polky. Čo už. No, takže tunak som našiel ešte kvetinač, čo vyzerá ako helma. No nič. Ďalej by som vám chcel povedať, že tieto random vlogy možno budú aj vám tam budem točiť buď pri poli alebo pri zvieratkách. Tam neviete kde asi. No proste budem pri zvieratkách, budem sa s nimi rozprávať, rozhovoriť so zvieratkami a tak ďalej. Tak dúfam, že sa vám budú moje videjka páčiť. Budem sa snažiť a majte sa, takže majte sa. Nekopíruješ, ne. Majte sa.